Však to je také pre mnohých aktuálne však, že tak pozrime sa, Aťka nám povie viac. Dobré ránko, vy tam máte nejakú dobrú náladu, sa mi zdá, ale my to máme rovnako, pretože mnohé nevesty, ktoré sa idú vydávať, tak chcú mať dokonalý ten svoj deň D a aby bol dokonalý, aby bol taký, aký má byť, tak práve preto sa na to treba poriadne pripraviť a my vám v tom pomôžeme. Máme tu Veroniku, ktorá je majiteľka svadobného salónu a tá presne vie, čo treba, keď chcete mať dobrú svadbu. Dobré ráno. Tak pokud nevěsta chce mít krásnou svatbu, tak se vždycky zeptáme, co a kde tu svatbu bude mít. To znamená, jestli ji bude mít třeba někde na zahradě nebo v nějakém zámečku nebo v penzionu. A podle toho vlastně můžeme nevěstě poradit, jakou výzdobu si vybere a od toho se taky odvíjejí šaty. Protože těch trendů je tolik, tak ty nevěsty to vůbec nemají jednoduché, aby si mohli vybrat. Takže vždy je to tak, že když mám nějakou svatbu v stodole alebo na lúke, tak samozřejmě dám si asi jednoduchější šaty. A pokud idem někde na zámok, tak je to také trošku viac luxusnejšie. No určite. My doporučujeme nevěstám, pokud ta svatba je v takovém tom venkovském krásném stylu, tak určite si vzít jednodušší šaty, jednoduššího střihu, prostě jemné materiály, aby to odpovídalo tomu prostředí a je vhodné. A taky je to trendy, že nevěsty se doplňují třeba folklorním stylem a folklorními doplňky a tím se vracíme vlastně ke kořenům. Jsou nějaké velké změny, dáme to pospred 10 rokov, co si nevěsty vyberali, ako je to teraz? No, změna je asi v tom, že všechny nevěsty jsou náročnější, ale náročnější neznamená, že chtějí nejdražší šaty. Je to o tom, že vlastně chtějí ten svůj den mít krásný a dokonalý, takže vlastně vymýšlejí všechno, aby vlastně ten den měli nejenom pro sebe krásný, ale i pro ty své přátele, které si pozvou. Takže nejde velakrát ani o to. Děkujeme velmi pěkně, aby bylo úplně všechno tip-top, ale o to, abyste se příjemně cítili a příjemnou atmosféru, takovou tu svadobnou vám může připomenout například i taká fotokniha. Dobré ránko. A pani Litmanová, vy tu máte veľmi také nové trendy, čo sa týka uchovávania spomienok. Prezrate nám, ako to vyzerá. Dobré ránko. Áno, no v dnešnom dobe už to fotografovanie a filmovanie svadieb na trošku inej úrovni, ako to bývalo kedysi. Naozaj ten výstup môže byť v rôznych podobách, čiže vo forme takéto krásnej fotoknihy. S tým, že konkrétne toto fotenie napríklad prebiehalo úplne mimo svadobného dňa, bolo to v Chorvátsku, bolo to na lodi, bolo to úžasné, bolo to uvoľnené, bolo to romantické. Takže už aj netradične. Mňa celkom zaujala a práve takáto videokniha, lebo o nej som ešte nevidela. Alebo nevidela som niečo podobné. Je to absolútna novinka na trhu, je to v podstate iný spôsob uchovávania spomienok vo forme videoknihy, tým, že tam teda môže byť ako sarobné video, takisto aj sarobné fotografie vo forme slajdu. Vy tu máte aj takú veľkú zaujímavosť, ktorá môže byť krásnym darčekom napríklad pre rodičov alebo rôznych svadobčanov. Je to kľúč. Prezrate nám, aký? Svadobný USB kľúč. V podstate svadobné video môžeme odovzdávať už nielen v klasickej podobe na DVDčku v takýchto krásnych obaloch, ako mám napríklad tu na, ale aj vo forme USB kľúču, alebo na USB kľúči a v takomto krásnom retro štýle. Máme ešte nejaké ďalšie také vychytávočky, ktoré nám viete ako keby ponúknuť, že čo ľudia si stále viac a viac žiadajú? No, čo sa týka toho fotenia, tak naozaj je to hlavne to fotenie mimo sarobného dňa, aby si to užili, aby si našli miesto, ktoré sa im páči na to sarobné fotenie. Čo sa týka iných vecí ohľadom svadieb, naozaj tie trendy sú už veľmi široké v dnešnej dobe. Takže ľudia si vyberajú aj také netradičné, nové spôsoby, moderné spôsoby. Hlavne to momentálne ide určite. Ďakujem vám naozaj veľmi pekne. A my ešte pokračujeme ďalej, pretože je to nielen o svadbe v Inchebe, je to 2 dni, ale je to aj o ďalších veciach, ktoré tu prebiehajú. Aťka Mištálová, hovorkyňa Inchebe, čo ďalšie sa tu deje? Dobré ráno. Tak okrem svadobného veľtrhu sa všetky budúce nevesty, ale aj ženichovia môžu skrášliť na kozmetickom veľtrhu, ktorý prebieha súčasne s týmto svadobným veľtrhom a takisto aj budúce mamičky napríklad sa môžu skrášliť alebo si prísť nielen teda pre nejaké rady, tipy na veľtrh dieťa a rodina. Aký máme ďalší sprievodný program? Súčasťou týchto podujatí je bohatý sprievodný program. Napríklad celý piatok, teda dnes, sa bude súťažiť v líčení a v účesovej tvorbe a bude sa aj maľovať na telo na majstrovstvách sveta v maľovaní na telo, v bodypaintingu. A celá sobota bude patriť barber battle. Budeme si tu môcť obzrieť šikovné ruky z ručných holičov, barberov zo Slovenska aj z Čiech. Určite zaujímavá akcia aj so známymi hiphoperskými menami. Otvárať to bude napríklad Separ, moderovať Osťo. Bude tu aj do toho príjemná atmosféra vytvorená, takže určite všetkých pozývam užiť si túto skvelú trojkombináciu podujatí.
No, počuli ste sami, bude to naozaj vo veľkom štýle, bude to rôznorodé, takže nevesty, mamičky, ženy, ktoré sa chcú páčiť, líči dokonca aj muži. Takže tentokrát bude interview naozaj veľmi rôznorodá. Prídete spoznať dnes to celé. Zajtra bude pokračovať. Takže krásne dobré ráno. Dobré ráno, aj napriek tomu, že v závere to bolo také všelijaké rozsypané, rozumeli sme, prídeme a veľko